Takže zbierka emócie. Zbierka emócie, presne tak. Už sme mali krivdu, radosť a čo ešte, hnev. Skepsa. Jaj, tak to mi pripomína všelikoho. Áno. To mi pripomína ľudí, ktorí, keď im značením povieš nejaký nový nápad, ktorý máš, tak oni ti povedia, to sa nebude dať, to by ste museli hento, to by ste museli hento. Proste nekonečná skeptická myseľ, ktorá všetko spochybňuje, aj sám seba spochybňuje, aj sama seba spochybňuje. Áno. Je to naozaj tak, že niektorí ľudia majú takýto filter a ako keby mali takéto sivé okuliare čierne. Ja som to tam naschvál nakreslila. No, musíme ukázať, lebo nevedia, čo hovoríme. Lebo... Sivé okuliare, takto na svetlo. Na svetlo. Tuto si to aj napísala, že skepsa. Áno, tam mi to tak nejak prirodzene vyšlo. Ale tam v noci som to robila. Tak nejak mi to tam prišlo, že skepsu tam dám. A toto je dobré, že on je vlastne, on má takú skepsu na hlave, nie? Taký oblak. Áno. Taký oblak skepsy má okolo hlavy. Toto je presne taký typ človeka, ktorý proste všetko vidí tak šedo presne, jak toto. Že ty prídeš s krásnym zámkom farebným a on príde Áno. Ja som takú mamičku minulé v električke videla. Ešte keď bol školský rok a cestovala s dcerou. Dcera taká nadšená, mami, a toto sme robili, toto sme tamto robili. A táto mamička, že no tak ukáž. A potom, že no, však toto nemáš poznačené, úlohy nemáš poznačené. A vôbec sa nepozerala na to, čo tá dcera je, ako keby to ani nepočula. A hovorí, no ukáž Jacku. A tam proste mala nejakú poznámku, samozrejme. mala gulu. Mala takú, že proste rozprávala vtedy, keď nemala. No a takto je to presne, že to dieťa príde s niečím krásnym, farebným, motýliky, už tam má farebné dúhy. A tá mamička úplne ju tú dceru Vlastne, ako moholátka. Ukáž proste, a toto si nesplnila, a tuto nemáš napísané, tuto nemáš poznačené, a však tuto si nedokončila, a toto čo? Táto strana, vygumované, roztrhané. A vlastne vôbec nevidela to pozitívne, tak som si hovorila, že ježiš, chudák dievča proste má takúto mamu vyfasovala, ale možno preto aj, aby vyvinula nejakú silu, možno, a aby pochopila, že dobre, tak toto asi nie. Tento žart mi v niečom pomôže, ale túto ma ten výkon nejako blokuje. A aby proste išla iným smerom. Niekedy to tak je, si myslím, že mali sme také konzultácie, Musíš to nájsť v sebe. Že proste to musíš hľadať v sebe, keď to nemáš ani v najbližšom okolí. No, to hej. Skeptici často musíš tú dúhu a tie farby hľadať v sebe, lebo keď takýchto oblakových stretávaš, tak to je potom akože náročné. A to sa vlastne Vadim Zeland, keď som načítavala knihu Vadima Zelanda, tak on to tam hovoril a volá to diapozitívy. Akože, ako keby si dal diapozitívy, sa na fotky niekedy používali také tie, neviem či myslí negatívy, ale taká tá konštrukcia, z ktorej vyvoláš fotku. Áno, ten rámček. Taký. No a keď ich máš zlé, napríklad niekto má zlé ráno, nastúpi do električky alebo autobusu a tam vidí niekoho, kto sa smeje. Smejú sa napríklad dvaja ľudia. A ten niekto, kto nastupuje do toho autobusu, si môže povedať, že Ježiš, niečo, nemám účasť, nemám
smejú sa mi. Máš takýto filter, že sa ti okolie smeje a že si nedostatočný, tak všade budeš vidieť. A pritom tí ľudia, oni vôbec sa nesmejú tej osobe, ale si tam riešia svoje. Každý sa pozerá na seba. Áno, každý si aj tak rieši svoje. Áno. A dneska o to viac, že ľudia sú takto v telefóne. Svoju vlastnú skepsu. No. Svoj vlastný cémol. V 6-8-bitkovom takte. To má viac, že? To je také dlhšie trošku. To je také dlhšie trošku. Dneska si zaspievame. Dneska budeme obrácať listy. 28, 30 takto. Skepsa ich neporazí. Ale skončí sa to pozitívne. A to si spomínam, začne to z C-moll a potom to prejde na C-dur a krásny pozitívny happy end. Áno, tam som chcela zvýrazniť, ako keď dáš tie sivé okuliare dole, aké to môže byť krásne, že vlastne vidíš stromy, vidíš rozmanitosť vesmíru. Pozri sa na stromy, no, ich skepsa nezlomí. Také jablone asi nehovoria, že Ježiš, nebudem dávať listy. Skepsa ich neporazí. Jablon si nepovie, že nebudem dávať listy, lebo sa mi neoplatí už. No. Už je koniec jary alebo koniec leta, už nebudem dávať. Poďme na to. Ideme na to. Skúsime aj pravú ruku hrať, dobre? Aha. Skeptici často sme, nadšenie zosivie. Vopred sa skrátka vzdáš, počuješ skeptický hlas. Do skepsy sa prepadáš, zastav ten skeptický hlas. Zaťažuje ťa stále myšlienka skeptická. A ideme. Pozri sa na stromy, ich skepsa nezlomí. Len rastú do krásy, skepsa ich neporazí. Skepsa ich neporazí. Skepsa ich neporazí. Pozitívny koniec. Happy end.